Dobrý deň priatelia, vítajte pri našom novom videu, v ktorom sa rodinka na výlete zatúlala na Hore Hronie. A práve na Hore Hroní sme v malebnej obci Pohorelá objavili fascinujúcu historickú budovu opustenej fary. Teraz spolu túto krásnu budovu preskúmame, takže sa pohodlne usaďte a užite si tento nevšedný zážitok. Kronika hovorí, že obec Pohorelá jestvovala už v 11. storočí za panovania Ondreja I., ale jej občanov vyhubil neskoršie pravdepodobne mor. Až v roku 1520 sa v Pohorelej usídlili obyvatelia poľského pôvodu, ktorí sem prišli cez Kráľovú Hoľu. Prvá písomná zmienka sa datuje do roku 1612. Súčasťou obce je aj osada Pohorelská Maša. V 18. storočí v chotári obce Pohorelá otvorili grov Kohári, Koloredo a Mistrovský železorudné bane a postavili železiarne. Výstavbou domčekov pre robotníkov pohorelských železiarní vznikla osada Pohorelská Maša. A práve v 18. storočí bola postavená budova rímskokatolíckej fary, ktorú v roku 1777 postavili na mieste pôvodnej drevenej budovy. A takto vyzerala budova fary v čase jej fungovania. A teraz spolu preskúmame interiér tejto zaujímavej historickej budovy. Hneď pri vstupe objavujeme staré, nepoužívané kostolné lavice. Z opačného pohľadu môžeme obdivovať zaujímavé vstupné dvere. Teraz sa presunieme do ľavej časti budovy a hneď v prvej miestnosti vidíme veľké množstvo grafitov. Zaujímavé, že vandali sa nevyhýbajú ani farským budovám. Mysleli sme si, že budovy takéhoto zamerania nechajú na pokoji už len zo slušnosti. V tejto miestnosti môžeme obdivovať aj zaujímavú a zachovalú klenbu. Postupne cez dvere s chýbajúcou zárubňou prechádzame do ďalšej miestnosti. Tu sa niekto pokúšal zabezpečiť latami okno proti neželaným návštevníkom. Aj v tejto miestnosti obdivujeme zaujímavú klenbu, tu je však veľmi poškodená zatekajúcou vodou. Nad nami bude asi poškodená strecha. V ďalšej miestnosti nachádzame staré kostolné vybavenie. Ak niekto viete, o čo sa jedná, napíšte nám to prosím do komentárov. Na chodbe si okrem masívneho prekladu môžeme všimnúť aj pôvodné zárubne z masívneho dreva, ktoré boli natreté sivou farbou. Na chodbe narážame ešte na jedny dvere so schodmi do pivnice. Sen sa ale nepozrieme. Pivnica vyzerá, že v nej spadla časť stropu, takže nebudeme riskovať. Teraz spolu preskúmame dvor opustenej fary. Rozhliadame sa po dvore a predstavujeme si, ako to mohlo vyzerať, keď to tu všetko fungovalo. Na konci ľavej časti budovy sme objavili ešte jednu miestnosť a v nej sme objavili pozostatok starej drevenej podlahy. Budova starej a opustenej fary vyzerá aj zo zadnej strany fascinujúco. Opúšťame dvor starej fary a teraz spolu preskúmame druhý trakt budovy. Pri vstupe do prvej miestnosti nás vítajú celkom pekne zachovalé dvere. Ako prvú skúmame veľkú miestnosť so zatlčenými oknami, ale aj krásnou zachovalou klenbou. Vedľa sa nachádza ešte jedna menšia miestnosť, v ktorej ako v jedinej v celej budove nachádzame menšie priestory, asi slúžiace pre sociálne zariadenia. A teraz sa spolu vrátime na zadný dvor opustenej fary a preskúmame poslednú časť budovy. Zo zadného dvora totiž vedú ešte jedny dvere. A čo sa v nich skrýva? Sú v nich murované schody na povalu. Poďme teraz spolu preskúmať, čo sa ukrýva na povale opustenej fary.
Na povale môžeme vidieť veľmi dobre zachovalé trámy a celkovo krovna nás pôsobí zachovalým dojmom. Na podlahe vidíme staré tehly, asi to bude vrchná časť klenieb, ktoré sme obdivovali na prízemí. A tu, na povale opustenej fary, sa naša prehliadka končí. Ďakujeme, že ste ju dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite dať like, napísať komentár, zdieľať video s priateľmi a hlavne dať odber nášho kanála Rodinka na výlete.